Prajem vám pekný deň, milé dámy, vážení páni. Dovolte, aby som vás privítala na dnešnej tlačovej konferencii a poďakovala sa, že ste prijali naše pozvanie. Spolu s kolegom Miroslavom Beblavým sme pripravili balík návrhov zákonov. Celkovo sa jedná o 28 zákonov, ktorých prijatie by znamenalo zrušenie vyšších územných celkov bez náhrady. V prípade ich schválenia by sa jesenné voľby už nekonali, a štát by mal príležitosť ušetriť v nasledujúcom volebnom období viac ako 200 miliónov eur. 15 rokov pôsobenia VUC je naozaj dostatočný čas, aby sme mohli hodnotiť, či vyššie územné celky splnili ten cieľ, ktorý im pripisovala reforma verejnej správy. Jedným zo základných cieľov malo byť zníženie regionálnych rozdielov. Treba povedať, že za ostatných 15 rokov sa regionálne rozdiely, keď porovnávame buď priemernú mzdu, hrubý domáci produkt alebo mieru nezamestnanosti, buď zostali zachované, alebo dokonca sa zvýšili. Čo sa týka správy, efektivity správy, treba povedať, že ani tento cieľ naplnený nebol. Od roku 2004, kedy prešli posledné zásadné kompetencie na VUC, dokonca došlo k nárastu zamestnancov o 57% z 1035 na 1631 ľudí a dlh VUC sa zvýšil z 0 na 370 miliónov eur. VUC nepriniesli ani oživenie demokracie a záujem o správu vecí verejných. Treba povedať, že dlhodobo práve tieto voľby, okrem volieb do Europarlamentu, dosahujú najnižšiu volebnú účasť a zúčastňuje sa ich len takmer každý piaty obyvateľ Slovenskej republiky. Čo sa týka návrhu prerozdelenia kompetencií, ako túto situáciu chceme riešiť a o finančných dopadoch tohto zákona, bude hovoriť môj kolega Miroslav Beblavý. Ďakujem pekne za úvod a dovolte mi teraz vysvetliť podrobnosti tohto návrhu. Takže náš balík obsahuje 28 návrhov zákonov, z toho je jedna novela ústavy, 4 novely ústavných zákonov, ktoré sú potrebné pri zániku VUC a 23 noviel tzv. Obyčajných zákonov. Tento balík spolu rieši to, že jednak VUC musia zaniknúť, a najmä teda to, čo potom s ich kompetenciami, majetkom, zamestnancami a všetkými ostatnými záväzkami, kto za ne bude zodpovedný. Naša idea je prerozdeliť kompetencie dnešnej VUC medzi mesta a obce na jednej strane a štátnu správu na strane druhej. My navrhujeme, aby mesta prevzali tie zariadenia, najmä v oblasti školskej, strednej školy, sociálnych zariadení, ale aj kultúrnych, ktoré majú miestny charakter. To znamená, že najmä teda v prípade okresných miest, kde je takých najviac, aby tam, kde to slúži, či už obyvateľom toho mesta, obyvateľom najbližšieho okolia, tak si myslíme, že to mesto je najvhodnejším správcom a ukázalo sa aj za tých 15 rokov decentralizácie na Slovensku, že mesta a obce sa vedia zhostiť správy aj majetku, aj tých pracovnoprávnych vzťahov. Na druhej strane, keďže medzi aj kultúrnymi, školskými, aj sociálnymi zariadeniami sú také, ktoré majú nadmestský, nadokresný, prípadne niekedy je celoštátny charakter, tak navrhujeme, aby tam, kde tie mesta nie sú vhodné, kde sa na to sami necítia, aby to prešlo pod príslušné ministerstvo, respektíve pod príslušný okresný úrad podľa typu kompetencie. To znamená, že dojde k roztrhnutiu týchto kompetencií. Takisto v prípade ciest navrhujeme, aby tie prešli pod Slovenskú správu ciest, ktorá ich mala do roku 2004. Okrem ciest, ktoré sú v intravilane miesta obcí, druhé, tretie, tri. To znamená, že lebo dneska je situácia, ja som bol nedávno v Spišskej Novej Vsi a tam mi primátor povedal, že mu ľudia nadávajú, že jedna cesta je odhrnutá, uprataná, druhá cesta od 10 metrov ďalej na rovnakom námestí nie a on im musí stále vysvetľovať, že lebo tá druhá cesta je vúckarská a on s ňou nevie nič urobiť, hoci je primátor. Preto navrhujeme, aby s výnimkou samozrejme diaľnic a ciest prvej triedy, za ktoré štát zodpovedá plošne všade aj dnes, tak tie menšie cesty, ktoré sú dnes práve v úciek a sú vo intravilane miesta obci, aby prešli k ním. Naopak navrhujeme, aby do štátu prešlo objednávanie autobusovej dopravy. To je aj koncepčne lepší situácia ako dnes, kde sa všetci odborníci zhodujú, že železničnú autobusovú dopravu treba objednávať spoločne, lebo to je jediný spôsob, ako to integrovanie riadiť, ale dnes štát objednáva železničnú dopravu a vúcky objednávajú autobusovú dopravu, čo dôsledkom je aj pomerne veľká rozbitosť a neefektívnosť tohto systému, na čo poukazujú všetci. Takisto navrhujeme, aby pod štát prešli kompetencie celoštátneho koncepčného charakteru, ako je územné plánovanie na území regiónu, ale poviem aj nemocnice. Tie dnes do veľkej miery ani nie sú v správe VUC, pretože skoro všetky VUC ich buď predali, prenajali alebo nejakým spôsobom sa ich
sa ich zbavili, ale formálne stále tie zriaďovateľské kompetencie vykonávajú. Takže to navrhujem, aby sa vrátilo ministerstvo zdravotníctva. Takisto kompetencie v oblasti zdravotníctva, pokiaľ ide o lekárne, lekárov a niektoré ďalšie, navrhujem, aby sa vrátili pod ministerstvo zdravotníctva a jeho jednotlivé inštitúcie. Tým pádom dojde na jednej strane k výraznému posilneniu zodpovednosti a právomocí miest a obcí. Predpokladám, že najmä okresných miest, keďže drvivá väčšina tých zariadení je v nich, aj keď nie, nie len samozrejme. Ale dojde aj k miernemu posilneniu právomocí štátu. Dnes je samospráva financovaná tak, že 70% z výnosu dane z príjmu fyzických osôb ide obciam a mestám a 30% ide vyšším územným celkom. My po prepočtení tých finančných dopadov navrhujeme, aby na obce sa zvýšil ten podiel na 88% a naopak štátu sa vrátilo 12%, lebo podľa nášho odhadu to zodpovedá tomu, ako si prerozdelia finančné náklady tých kompetencií, o ktorých hovoríme. Bude to teda zhruba 18-12 z tých 30%. Zároveň treba však dodať, že školstvo a zdravotníctvo nie sú cez tieto dane financované. Školstvo je financované cez normatívy ako prenesený výkon štátnej správy a zdravotníctvo je financované cez zdravotné poisťovne. To znamená, že to aj naďalej bude financované týmito spôsobmi ako doteraz. To prerozdelenie dane sa týka najmä financovaní vecí, ako je kultúra, sociálna sféra, cesty a už spomínané napríklad autobusy. Náš odhad úspory, ktorý spomínala Katka, je aspoň 200 miliónov eur za najbližších 5 rokov. Tá úspora sa týka nielen zrušenia volieb, to je najmenej, to je asi 10 miliónov eur, ale najmä nákladov na fungovanie zastupiteľstva a úradu VUC. Náš odhad je, a my sme, aby sme boli korektní, my sme neodhadli, že sa ušetrí komplet, pretože myslíme, že niektorí tí úradníci sa budú presúvať jedným alebo druhým smerom, ale odhadli sme na základe aj minulého vývoja, že minimálne polovicu tých úradníkov a nákladov je možné ušetriť. A samozrejme zastupiteľstvo je ušetriť celé, keďže to naozaj nebude. Takže to spolu vychádza na viac ako tých 200 miliónov. Na záver ešte dve informácie. Samozrejme všetko môže prejsť len vtedy, ak to má svoju podporu. Táto zmena vyžaduje podporu ústavnú. Vyžaduje podporu 90 poslancov, keďže je súčasťou aj novela ústavy a ústavných zákonov, kde je VUC zakotvený. My sme preto aj rozmýšľali, či vôbec s ňou prichádza, akokoľvek sme o nej presvedčení, ale trvalo na mesiac ju vôbec len legislatívne pripraviť. A to, čo nás tomu pozbudilo, bolo fakt, že strany, ktoré reprezentujú 85 poslancov, sa v minulosti vyjadrili ich predstavitelia za tento krok. To znamená, že takmer ústavná väčšina už verejne deklarovala v minulosti, že by za toto bola. Konkrétne sa jedná o stranu Smer, kde to Robert Kaliňák podporil hneď po minulých župných voľbách. Jedná sa o stranu SAS, kde to priamo predseda Richard Sulík podporil priamo po minulých župných voľbách. Jedná sa o stranu Smer Rodina, ktorá to má dokonca v oficiálnom volebnom programe. A plus teda samozrejme štyria poslanci našej skupiny v mojom mene, teda okrem nás dvoch aj pani Zimenová a pani Petejk budú za toto hlasovať. Preto nie sme ďaleko dosiahnutia primeranej ústavnej väčšiny, ak poslanci budú rešpektovať svoje minulé vyjadrenia, respektíve záväzky. Na druhej strane treba povedať, že keď v súčasnosti dve najväčšie strany v parlamente, teda aj Smer a SAS, toto deklarovali, ale žiadna z nich to za tých 5 rokov, či pán 4 roky odvtedy nenavrhla, tak je zjavné, že súčasným stranám v niečom to zachovanie systému aj vyhovuje, pretože je to spôsob, povedal by som tak, že odkladisko často B a C kategórie politických ľudí na úrovni úradu, župy alebo a podobne. A nie je asi náhoda, že k tomu sami nedostali, ale týmto návrhom chceme dať poslednú šancu, aby sa to stihlo, pretože ak by tento zákon prešiel, tak je ešte naozaj možné stihnúť to schváliť aj s prezidentom, aj s vyhlásením zbierke včas, aby jednak nemuseli byť už ani vyhlásené župné voľby podľa súčasnej legislatívy a jednak, aby bol približne pol roka na prechod na prechod všetkých tých kompetencií, čo ak sa aj pozrieme na skúsenosti z minulosti je viac než dostačujúce. Keď sa schvaľovala decentralizácia v rokoch 2002-2004, tak vtedy bolo často len 2-3 mesiace na tieto veci. To znamená, že my chceme dať trošku viac, aby občania boli ušetrení akýchkoľvek, samozrejme, nepohodlia. Keďže vieme, že kaprom sa samým často rybník vypustiť nechce, chceme aj poprosiť občanov, aby túto iniciatívu podporili a preto spúšťame dneska aj online petíciu, ktorú budeme teda aj čo najintenzívnejšie propagovať. A je cieľom je naozaj posilniť a vytvoriť ten verejný tlak, tak aby sme naozaj v tomto parlamente boli schopní tento krok presadiť.
Toľko z mojej strany, ďakujem veľmi pekne za pozornosť, samozrejme teraz je priestor na vaše otázky. Dobrý deň, Miro Kohut, Teatrojka. Teraz je témou číslo 1 vo vláde, tiež teda vúcky, ale nie ich zrušenie, ale z dvojkolovej voľby na jednokolovú. Dôvodom je okrem iného napríklad aj, aby sa extrémistickí kandidáti nepresadili. Zaujímalo by ma, či aj tento faktor ste vy zohľadňovali, alebo je to vyslovene len o tej efektívnosti? Zohľadňovali sme aj to, poviem za seba názor, že vúcky ako také, ako vidíme dnes, sú ideálnym nástrojom presadzovania extrémizmu. A to z následovného dôvodu, že ľudia si k tým nevytvorili vzťah a nevnímajú ich ako podstatné pre zabezpečenie svojho každodenného života. A tým pánom sú ochotní cez hlasovanie vo VUC vo veľa väčšej miere vyjadrovať protest voči existujúcim pomerom, než naozaj hľadať najlepšieho kandidáta, ktorý im zabezpečí odvoz smetí, školu alebo ich dôchodky, ako je to na celoštátnej úrovni. Je to taký jednoduchý, lacný protestný hlas. Vidíme to napríklad Banskobystrického kraja, kde pán Kotleba je neveľmi dobrý župan, ale napriek tomu župan nie je na tom ani o nič, ľudia žijúci v nej nie sú na tom ani o nič lepšie, ani o nič horšie veľmi, ako boli predtým. Jednoducho preto, že župan nie je podstatná pre ich životy. Z tohto dôvodu si myslíme, že vôbec pokračujúca existencia Žuba, teraz je úplne jedno, aký bude volebný systém, lebo pán Kotleba vyhrá v dvojkolovom a podľa mňa má veľkú šancu vyhrať v jednokolovom, pretože ten mu naopak skôr pomáha už v dnešnej situácii. Ale pokiaľ budú župy existovať, bude to ideálny nástroj na presadzovanie extrémistov, pretože pri nízkej volebnej účasti a tomu, že ľudia prisudzujú tomu nízku váhu, je to priestor pre protestný hlas. Ja som sa pýtal veľa ľudí v Banskej Bystrici, kde, ak sa nemýlim, pán Kotleba uzískal väčšinu, myslím v meste, alebo veľmi vysoké percento. Pýtal som sa tých ľudí v Banskej Bystrici opakovane pri návštevách, že či si myslia, že by bol zvolený za primátora Banskej Bystrice, keby niekto kandidoval. A nestretol som jediného človeka v Banskej Bystrici, ktorý by mi povedal, že pána Kotlebu by zvolili za primátora Banskej Bystrice, pretože to už by bolo pre ľudí príliš drahé. Z hľadiska toho, že tam už by naozaj išlo o príliš veľa služieb a zabezpečenie základných vecí. Ale keď je to niečo, čo v podstate sa ľuďom samotným zdá zbytočné, evidentne to vidíme, tak je to ideálne na to, aby protestovali. Ak nie sú ďalšie otázky, tak vám ďakujem pekne za pozornosť.